Študenti žiarskej hotelovky sa v škole nielen učia, ale aj športujú a zabávajú sa. Stredná odborná škola obchodu a služieb dala do rekonštrukcie tento rok viac ako 200 000 eur. Okrem budovy investovala do prevádzok praktického vyučovania. Do každej jednej zakúpila nové zariadenia, ale napríklad aj v triedách vymenila podlahovú krytinu a pre pohodlné sedenie najmä školské lavice a stoličky. Žiaci sa však učia nielen v triedách, pre svoju budúcu prácu a pre svoje zdravie potrebujú aj dobrú fyzickú kondíciu. O tú sa im v telocvični stará športovkyňa srdcom, trenérka žiarskych plavcov a učiteľka telesnej výchovy Martina Bartková. Telesná výchova na škole má svoje postupy a pravidlá. Začíname v septembri atletickými disciplínami, ktoré niektoré prebiehajú aj u nás v telocvični, ale po dohode so 4. základnou školou môžeme využívať aj atletický štadión, ktorý je super na to, aby sme mohli tam behať 12 minútovku, 200-ku a rôzne šprinty. Potom prechádzame na gymnastiku, čo je možno v porovnaní so základnými školami trošku inakšia, pretože využívame kladinu, využívame hrazdu, ďalej máme kozu a gymnastickú zostavu. Žiaci, ktorí prichádzajú hlavne ako prváci, teda z 9. ročníka, sú niektorí prekvapení, pretože to na základných školách nerobia možno v takej sfére, ako to robíme. My to znamená, že celá gymnastická zostava pozostáva z nejakých kotulov, premet bokom, mlynské koleso, teda ja neviem, ľah na lopatky a tak ďalej. Takže spravia si decka sami gymnastickú zostavu. No takou raritou je u nás kladina, ktorú síce absolvujú aj chlapci. Samozrejme, deti, ktoré majú problémy s výškou, že sa boja, alebo majú nejakú fóbiu z výšok, tak samozrejme, že dávame nejakú tú dopomoc. Po týchto disciplínach, po tejto gymnastike prechádzame my na loptové hry, to znamená na volejbal, basketbal, ale máme tu zase aj badminton, to znamená, v našej telocvični sú tri ihriská, ktoré môžeme využívať, kde sa učíme od pravidiel až po samostatnú hru. A vlastne v tom júni, v máji, jún končíme znovu s výstupnými testami, to znamená celá atletická disciplína. Telocvičňu môžu žiaci využívať aj po vyučovaní a zahrať si napríklad skvoš. Na našej škole ešte prebiehajú rôzne kurzy. Ja spomeniem za náš šport, teda hlavne lyžiarsky. Buď chodíme do Tatranskej Lomnici, alebo teraz prvýkrát ideme do Jasnej, kde sa decka tešia a ja takisto po 2 rokoch nelyžovania a teda môžeme znovu vyjsť na ten svah. A čakám, kedy sa spustí opäť žiarská plaváreň, pretože naša škola absolvuje aj plavecký výcvik. To znamená, že deti sa o tej plaveckej negramotnosti, ktorú majú, snažíme sa ich naučiť aspoň základy plaveckého výcviku. Žiaci však majú aj rôzne aktivity po vyučovaní alebo v rámci vyučovania. Našu mimoškolskú činnosť môžeme zaradiť do viacerých oblastí, napríklad zahraničná prax, rôzne kurzy, krúžky, športové a dobrovoľnícke aktivity. Naša škola organizuje aj zahraničnú prax napríklad vo Francúzsku, Švajčiarsku, Rakúsku a na Korzike. Teraz sú dvaja žiaci z 3. triedy na zimnej zahraničnej praxi vo Švajčiarsku. Takisto naša škola organizuje aj zahraničnú prax v rámci projektu Erasmus+. Okrem teda odborných zručností jazykových, tak môžeme získať aj Europass Mobility, ktorý nám pomôže sa lepšie zamestnať v ktorejkoľvek krajine v Európskej únii. Aktuálne teraz v apríli pôjdu naši učitelia so študentami na ostrov Malta a Portugalsko. Počas môjho 5-ročného štúdia som mohla absolvovať rôzne kurzy, napríklad barmanský, baristický, someliérsky, animatorský. Okrem teda týchto zručností, po úspešnom absolvovaní dostanem vlastne certifikát aj v slovenskom, aj v anglickom jazyku. Pre žiakov v maturitnom ročníku sú pripravené špeciálne krúžky, ktoré im majú pomôcť zvládnuť maturitu. Napríklad krúžok účtovníctva, krúžok varenia, krúžok časničkých zručností a podobne. Mladší žiaci môžu absolvovať vlastne turistický krúžok, krúžok účesovej tvorby a finančnej gramotnosti. Žiaci tiež chodia na rôzne súťaže, napríklad baristický či barmanský. Nezanedbávajú však ani športové súťaže priamo na škole. Napríklad vo futbale a volejbale. Je to vlastne medzi triedami.
Takisto naša škola organizuje pobytové kurzy ochrany života a zdravia v Banskej Štiavnici a momentálne teraz sú naši žiaci na lyžiarskom kurze na Chopku. V lete sa spolu žiaci s učiteľmi splavujú Hron. Svoje akcie organizujú aj priamo v priestoroch reštaurácie, či už je to imatrikulácia, študentský ples alebo stužková. Počas hodín praktickej prípravy pre nás žiaci z odboru Hotelová akadémia pripravujú rôzne ochutnávky, napríklad na Deň zdravej výživy, Erasmus Day, Deň cestovín a Deň čokolády. Pod vedením vlastne študentského parlamentu takisto organizujeme rôzne zbierky, napríklad zbierka šatstva pre detský domov v Kremnici, UNICEF a hodina deťom. Ani v tejto situácii sme neostali chladnými a organizujeme vlastne finančnú zbierku pre pomoc deťom na Ukrajine. A takisto sme radi, že na našej škole zahájila činnosť aj školská rovesnícka mediácia. Aj žiaci na žiarskej hotelovke sa predovšetkým radi zabávajú a užívajú si život. Mimo školské aktivity napríklad aj v zahraničí im na to dávajú priestor a popri zábave sa pripravujú na svoje budúce povolanie.